Non, super. Čau. Dobrý den. Bude čau, če. Oni došli kvůli nám, to si nevšimli. Já jsem. Čau. Ahoj. Chcete mi pomoct překonat stresy a trému? Čau. Joj, prepač. Ahoj. Čau. Teď ticho zrazu. Čo si tak ticho, no? Mona, ešte aj ty. Ja sa sústredím. Len čo sa objavil v Rádiu Express, tak pred rádiom sa zrazu objavil taký dav faniniek. Babi, zakričte, aby sme mali dôkaz, že ste tu. Dobre naladené. A sú také rozkokošené, zlaté sú. Trošku sa červenajú. Milé, že ste prišli. Čo ste priniesli Martinovi? No. Aha, takže len seba. Len Martin... seba, prosím ťa. No. Čo by si ty dal v takom veku za toľko krásnych žien? To je pravda, ale zasa počkaj, pozrieme sa na to z druhej strany, keďže sú to tvoje faninky a ty ich určite nevidíš prvýkrát, tak dostaneš teraz takú úlohu. No. Schválne, či sa trafíš menom aspoň dvom z nich, týmto dievčatám. Aha. A zistíme, aký trafím máš sa, ty trafím sa, pretože, pretože to sú úplne najvernejšie. Oni chodia na všetky koncerty na západnom Slovensku a poznám Vasku. Váska, ktorá to je? No, sa sama prihlásila. Ťažko hovoriť v rádiu, že ktorá to je. No. Taká pekná, má hnedé vlasy. Povedz ešte jedno meno. A ešte poznám Nikolku. Ktorá správa zľava? Zelené okuliare. Je to tak? Je, a teraz ešte tvári sa, že aha, no tak poznám moje meno. A doma na poličku vyrie, zase srdiečko nové. To sú určite sesternice aj tak. Dobre, Martin, tak nám porozprávaj trošku, že ako sa za posledné obdobie zmenil tvoj život, lebo vyrástol si to, áno. Presne ale tak. Okrem toho, ty teraz budeš maturovať. Čo ešte všetko sa ti k tomu životu pritrafilo? A není to dosť, ja mám teraz taký, že perný rok, podľa mňa. Ako vravíš, no už som ostarol zase o 2 roky. Zmenil sa pohľad na muziku, zrýchlil sa nám život asi 300 krát, ako to bolo pred 2 rokmi a... Teraz, že maturujem, áno, škola, do toho nahrávame dosku, ukončujem Zušku a ešte som aj moderovať trochu začal. A keď hovoríš o tých zmenách, zmenilo sa niečo aj čo sa týka tejto osoby? Nekráčaj predo mnou, možno neviem. To je to, či uhadneš? No, tak Zuzka Smatanová to nebude. No. Má taký americký prízvuk tá Zuzka Smatanová. Takže... Či sa niečo zmenilo? Mm-hmm. Vieš čo, normálne nedostaneš ma. ona je teraz v Amerike, ja som na ňu strašne hrdý, pretože tam pracuje a myslím si, že do roka bude z nej veľká hviezda. Nie, svadba nebude, ja. Bude z nej veľká hviezda a robí tam veľké veci, ja som na ňu strašne hrdý. A reč bola o Celeste Buckingham, samozrejme, to ona spievala. Ja viem, ako ja sa až príliš takto... Nezaujímam. Nie som informovaná, ale keď som sa pozerala na to, ako Martin trošku sa zapíril. Áno, začervenal som sa. Ale vieš čo, ja by som to nejako neriešil, vieš, riešme muziku radšej, veď na to sú muzikanti, nie. Tak ale túto faninky, aha, stoja, čakajú, že čo povieš, či si voľný, nie si. Vieš čo, ja som tak polovoľný. Ale nie povoľný, ale polovoľný. Myslím, že viac by potešla tá druhá možnosť teraz. Dobre, tvoj nový single, posledná pieseň, niečo nám o tom povedz, lebo už je aj videoklip vonku a natáčala sa že vraj vo väzení. Presne tak. On je už od dnes vonku. Dneska máme taký veľký deň vlastne aj s môjim fanklubom, aj na Facebooku, aj všade sme sa na to strašne tešili, pretože vlastne od marca, ako vyšiel posledný single z dosky Príbeh snov, nechcem povedať, že sme akože nič netvorili, ale nedávali sme o tom vedieť. Čiže vlastne dnes po vyše pol roku sme vlastne vydali single, čiže prvý single, teda aj keď sa volá posledná pieseň, není za tým nič zlé. Je to prvý single k nášmu pripravenému albumu, ktorý vyjde pravdepodobne v januári, februári alebo tak.